Q&A, Auta Košice, odpovede na najčastejšie otázky. Úplne najčastejšia otázka, ktorú sa nás pýtate po telefóne alebo v mailovej komunikácii, aké sú podmienky prenajmu. Podmienky prenajmu si u nás určuje každý zákazník sám. Či už je to dĺžka prenajmu, typ vozidla alebo ďalšie parametre, ktoré si viete zvoliť pri žiadosti o prenájom vozidla. My na základe týchto parametrov vypočítame cenu za prenájom a pošleme vám cenovú ponuku. My vám neurčujeme podmienky prenajmu, určujete si ich vy. My vám požičame auto za tých podmienok, ako vy potrebujete, ako to vám vyhovuje, ako to vy chcete. My vám len na základe vstupných parametrov vyrátame cenu. Podľa čoho sa vypočítava cena za prenájom, je druhá otázka. Cena za prenájom sa vypočítava podľa vstupných parametrov, ktoré nám dáte vedieť na základe alebo najčastejšie cez našu žiadosť o cenovú ponuku. Je to najrýchlejšie a najlepšie. Na základe vstupných parametrov, ako sú počet dní, počet kilometrov, typ vozidla, doplnkové služby, typ poistenia a tak ďalej, tieto parametre sa nahádžu do kalkulačky, ktorá vám vypočíta cenu za prenájom. Táto kalkulačka je dostupná na našom webe pri každej kategórii vozidla, teda pri osobákoch, dodávkach aj mikrobusoch. Viete si to vypočítať aj sami. Máte hodinový prenájom vozidiel? Mali sme, skúšali sme to. Je to pre nás veľmi neefektívne a nerentabilné. Minimálna dĺžka prenajmu, čo sa týka osobných vozidiel, dodávok aj mikrobusov, je u nás 1 deň. Vozidlo môžete mať samozrejme aj kratšie, platí však sadzba za 1 deň. Môžu ísť vaše vozidla do zahraničia? Samozrejme, máme rozdelené vozidlá, kategórie vozidiel, ktoré sú určené na jazdy do zahraničia. Naopak máme vozidlá, ktoré nie sú určené na jazdy do zahraničia. Napríklad dodávky typu economy nesmú ísť do zahraničia, ale všetky ostatné dodávky z kategórie štandard a biznis sú určené na cesty po Slovensku, susedných štátoch, ale aj celej Európskej únii. To platí aj pri osobákoch, aj pri mikrobusoch. Máte depozit za prenajom vozidiel? Máme. Depozit a jeho výška je rozdelená podľa typu vozidla. Napríklad dodávky z kategórie economy majú depozit 300 eur, z kategórie štandard 400 eur, dodávky z kategórie business 500 eur a tak ďalej. Je potrebné si vozidlo vopred zarezervovať? Je dobré vozidlo si vopred zarezervovať. Máme na to veľmi jednoduché a rýchle riešenie, kedy nás nepotrebujete vôbec navštíviť. Pošlem vám rezervačný link po odsúhlasení ceny prenajmu za vozidlo. Na základe vyplatenia tohto linku máte vozidlo zarezervované a bude pripravené na váš termín podľa dohody. Ak sa ale stane, že potrebujete vozidlo rýchlo, respektíve nás rovno navštívite počas našich pracovných hodín a to vozidlo tu máme a je tu dostupné, veľmi radi vám ho požičame aj bez rezervácie. Rezervácia vám akurát garantuje dostupnosť vozidla a nezmenenú cenu podľa rezervácie, ktorú si vykonáte pred prenajmom. Koľko stojí prenajom dodávky na 1 deň? Väčšinou sa nás toto pýtate v kontexte, že potrebujete dodávku na viac dní, ale pýtate sa, koľko stojí v prepočte na 1 deň. My sa vás ale pýtame hneď kontraotázku, na ako dlho potrebujete dodávku, na aký počet dní, pretože čím viac máte dodávku osobák alebo mikrobus, v tomto prípade dodávku, tým máte lepšiu cenu v prepočte na 1 deň. Teda otázka, koľko stojí economy na 1 deň? 59 eur. Koľko stojí dodávka na deň, ak ju chcem na 5 dní? 35 eur. V prípade väčšieho počtu dní je samozrejme cena na deň v prepočte lepšia ako pri prenajme na iba 1 deň. Viete mi vozidlo aj doviesť? Samozrejme, vozidlo vám vieme doviesť kdekoľvek a kedykoľvek, po dohode a po rezervácii. Štandardne obsluhujeme letisko Košice, dopravujeme a doručujeme vozidla v rámci celých Košic, ale aj v rámci celého východného Slovenska. Ak má niekto špeciálnu požiadavku, vieme vozidlo doniesť v rámci celého Slovenska kdekoľvek. Čo ak počas prenajmu prekročím stanovený limit kilometrov? Na konci prenajmu sa odpočíta aktuálny stav kilometrov, ktorý vozidlo za celý prenajom najazdilo a rozdiel medzi predplateným počtom kilometrov a reálnym počtom kilometrov sa doráta aktuálnou sadzbou v prepočte na 1 kilometr. Musím riešiť servis vozidla pri dlhodobom prenajme? Pri dlhodobom prenajme sa všetko rieši individuálne. Teda vy nám dáte svoju požiadavku, ako si prenajom tohto vozidla predstavujete, na aké dlhé obdobie a čo by ste v ňom všetko chceli. A my vám samozrejme vieme zabezpečiť kompletný servis vozidla, servisné prehliadky, výmenu oleja, výmenu kvapalín, výmenu pneumatik za sezónne pneumatiky, výmenu brzd, všetky prevádzkové náklady a všetky prevádzkové servisné práce vám vieme vykonať u nás v servise. Všetko je to ale o dohode, teda ak máte záujem, vieme vám to robiť my
Ak o to nemáte záujem a viete si riešiť servis sám, môžete si to kľudne robiť aj sami. To by bolo od nás zhruba všetko. Ak vás napadne ešte nejaká otázka, nejaký dotaz, alebo by ste chceli vedieť nejakú odpoveď, pokojne nám dajte vedieť dole v komentároch, veľmi radi vám odpovieme. Toto bolo pár základných otázok a odpovedí na nich, s ktorými sa najčastejšie stretávame pri prenajme vozidiel. Ďakujem vám za pozornosť, objednávky, vozidlá a všetky ďalšie informácie viete robiť cez našu stránku autakošice.sk.